Tak nám schválili rozpočet, pani Millerová. Pán premiér, blahoželám. Síce s rozpočtom nesúhlasím, lebo nehorázne zdiera občanov a dáva do rúk vám ďalšie peniaze na nezodpovedné rozhadzovanie, ale vyhrali ste voľby, máte väčšinu v parlamente a máte právo vládnuť. My vás budeme pozorne sledovať. Za normálnych okolností je úplne bežné, že v stabilnej krajine so stabilnou vládou zákony hladko prechádzajú v parlamente. Preto nechápem, na čo tá zúrivá reakcia po schválení rozpočtu. Na čo tie vulgárne nadávky, vulgárne gestá a ostré útoky na novinárov. Máte vládu, zodpovednosť, tak láskavo vládnite. A my vás budeme kontrolovať a vy sa nebudete vyhovárať na novinárov, na opozíciu alebo na niekoho iného. Ste to vy, kto je zodpovedný za riadenie tejto krajiny. My vám držíme palce, ale budeme vás kontrolovať a vy budete skladať účty. Máte právomoci, tak láskavo vládnite a nehulákajte to po tlačových konferenciách.